Keby si mohol byť nejaký slávny športovec, alebo by sa mohol profesionálne venovať nejakej športovej aktivite, aká by to bola? Neviem, možno box, alebo bodybuilding, neviem. Máš nejaký vzor v boxe napríklad? Nie veľmi, ale tak viem, že je pár takých dosť legendárnych figur, napríklad Muhammad Ali, alebo Conor McGregor, proste tak generálne. Z tých slovenských? Slovenského nepoznám ani jedného. A máš nejaký, ja neviem, keďže je to box a ten, čo si to hovoril, to druhé? Bodybuilding napríklad. Máš nejaký rekord alebo niečo, čo si videl v pamäti, nejaký výsledok fajný alebo zápas? Tak ani nie, je veľmi takéto momenty nie sú špeciálne pre mňa. Akoby o šport sa až tak nezaujímam veľmi, iba o to, aby som v podstate bol v dobrej forme. A prečo ťa zaujímali tieto dva športy? Tak spýtali ste sa na takú otázku a to mi prišlo také relevantné. Takže sa nevenuješ vo voľnom čase boxu? Nevenujem sa boxu, ale viem si predstaviť, aby som si tomu venoval vlastne. A čo ti v tom bráni? To, že to nemám záujem robiť. Ani nepozeráš nejakých tých boxeristov? Tak, nie, iba občas proste niečo zahliadnem len tak, o nejakej histórii alebo nejak tak. Čiže ťa zaujíma aj ten boxerista, jeho súkromný život, áno? Nielen výkony športové? Zaujíma ma, áno, hlavne tie postavy, tí ľudia, čo to vykonávajú, viac ako ten samotný šport. Keby ste mohli byť športovcom, alebo športovkyňou, teda akým by ste športovcom boli? Keby ste mohli sa profesionálne tomu venovať? No, bavila ma atletika a bavili ma tie ženské, čo bola ľahká atletika na bradlách a na tie kladine. To sa mi páčilo vždycky, sa mi to páči, aj to rada pozerám. A máte nejaký vzor v tej atletike? Ani nie. No a čo som mala rada balet. Ten som chcela aj športovo robiť, aj krasokorčulovanie. Lenže nemala som tú možnosť, keď som ja rástla vtedy. Máte nejaký vzor v tom balete, v krasokorčulovaní? Už ani nie, kedy boli Romanovci, súrodenci. To boli taký môj vzor. Rada som ich zbierala, aj obrázky, aj fotky, všetko. Mala som plný album toho kopu. Vrilo sa vám do pamäti nejaký výkon nejakých športovcov, napríklad na Slovensku? Áno. No, Nastia Kuzminová, to je taká športovkyňa, ktorú mám veľmi rada. Napriek tomu, že nie je Slovenka originál, ale veľmi reprezentovala Slovensko. Klobúk dole. Čiže aj obdivujete ju ako športovkyňu? Áno. Tak sa zaujímať o jej súkromný život, či len ako športové výkony? Prečítam si niečo na internete, čo viem, keď dá niečo zo svojho súkromia, ale veľmi veľa ona nedáva. Chráni si ho a dobre má. Keby sa mohol nejakému športu teda venovať profesionálne, aký šport by to bol a prečo? Streľba. Máš nejaký vzor v streľbe nejakého? Je to také, že fascinuje ma to, lebo ten vymrštený projektil, príklad, strieľal som zo vzduchovia. Bol som na streleckom a je to také o tej presnosti, sústredenie. Dá sa z toho niečo aj naučiť, lebo mám osobné problémy, ako hociaké tie poruchy a tak. A pomohlo mi to. Začal som sa kľudniť. Je to také. Dá sa to využiť. No. A máš nejaký vzor v streľbe? Alebo niekoho? Mám. Otca, no. Otca som mal. Ten má rád streľbu. Takto. No. A ak sa môžem spýtať teda na športovca, máš nejakého, alebo nejaký výkon športový, ktorý sa ti videl do pamäti, že tento človek, wow, čo dokázal? Fú, ako priznám sa, osobne športy nepozerávam, ale no tak osobne teraz chlapci, hokejisti, tí ma tak zaujali, že konečne je tam tá výhra, tak aj sme niekam sa dostali, tak som rád, že to tak je, lebo už to išlo do zlých smerov, upadalo to a boli sme, ako my, ako Slováci, tak sme mali celkom dobrý ten hokejový tím. Keby ste mohli byť športovec, alebo keby ste sa mohli venovať nejakému športu, aký by to bola, prečo? Myslím profesionálne, hej? Či máte nejaký vzor, kým by ste možno chceli byť? Basketbal. Asi by som.
A máte nejaký vzor? Niekoho, kto hráva basketbal? Nie. A prečo práve basketbal? Mňa to baví, basketbal. A... Tak... Rada driblujem s loptou. A... Bola to moja obľúbená hra aj v detstve. Keby ste mohli povedať, že je nejaký výkon alebo nejaký športovec, ktorý sa vám vril do pamäti na základe nejakého športového výkonu, máte nejakého takého na Slovensku? Nie, ja to veľmi nepozerám šport. Mm-hmm. Nie. Ani výkon miestneho plochodrážnika napríklad? Nie, chodím na plochu drahu, ale nesledujem ako v televízore. A niečo, čo niekto reprezentoval našu krajinu a získali nejakú medailu? Niekedy sledujem, ale nie vždy. Keby ste mohli sa venovať nejakému športu profesionálne, aký by to bol a prečo? Fú, profesionálne. Ja tak akurát nie nejaká chôdza. Profesionálne možno ten volejbal. Keby to bolo vo vašej... Volejbal, asi volejbal. A máte nejaký vzor? Kto hrá volejbal? Nie, v škole som hrávala. A išlo vám to? Išlo mi to. A máte aj nejakého takého, ja neviem, obdivovateľa, že obdivujete nejakého športovca? Kvôli jeho výkonu alebo niečo? Nie, nemám. Nikoho v obľúbe nesledujete? Tak akože sledujem, ale nemám, že takže obľúbených. A vydal sa vám do pamäti nejaký výkon, ja neviem, hokejistov alebo... niekoho, nejakého športovca slovenského, tak do pamäti, že proste, keď si na to spomeniete. Lyžiarka, to. Petra Vlhová? Mhm, tá. Ale ináč takto nie. A miestnych niekoho neobdivujete? Držím im palce všetko, ale zase, že by som nejako extra, akože tomu, že za tým akože bažala, tak nie. No ja im to berem tak, je to jeho šťastie, jeho výhra.